Vítajte vo Vlnabrani. Dnes nás čaká ďalší diel o tom, akým spôsobom môžeme upliesť sveter. To celé, vlastne zmysel toho, prečo sa o tom rozprávame, je, že nie sme rovnakí. Každý máme iný typ postavy, každý máme iný typ tela. A to vlastne, k čomu smerujeme, je, že my tým, že budeme poznať rôzne typy konštrukcie svetrov, tak vlastne si môžeme sami pre seba vybrať taký, ktorý najlepšie vyhovuje nám, ale nie len v zmysle, že nám najlepšie vyhovuje, ale zároveň, že my vlastne tým, akým spôsobom ten sveter sami sebe upletieme a tým pádom si vyrobíme kus odevu, tak vlastne môžeme tú našu postavu, môžeme vyzdvihnúť všetky jej, nazvime to, prednosti a všetky tie veci, na ktoré chceme ukázať, môžeme ukázať. A všetky tie veci, ktoré považujeme na svojej postave za nedostatky, tak môžeme tým, že zvolíme správnu konštrukciu, nechcem to povedať, že zakryť, ale môžeme vlastne upriamiť pozornosť na to, na čo chceme a nie na to, čo nám nejakým spôsobom vadí. Takže ďalším spôsobom konštrukcie svetrov, alebo už sme sa rozprávali o tom, že vieme pliesť sveter z hora dole, aj si teraz taký spoločne pletieme. Potom sme sa rozprávali o tom, že vieme pliesť sveter, ktorý je v celku a vsadzali sme tam rukavy. A teraz sa vlastne rozprávame o svetri, ktorý bude mať rovnako kruhové sedlo, ale jeho konštrukcia je z dola nahor. Konštrukcia z dola nahor má jednu obrovskú výhodu. A síce, že keď upletiete dva rukávy a to telo svetra, tak vám ostáva mimoriadne príťažlivé finále a to je to sedlo. A to sedlo obvykle už potom veľmi dlho netrvá, lebo sa tešíte, už chcete vidieť, ako to bude celé vyzerať a vlastne vás to tak poháňa vpred. Čiže ako keby tam máte taký hnací motor, ktorý vám ukazuje, že áno, poďme, tu stojí za to, lebo už mi neostáva kopu. Keď je to opačné garde, že pletíme z hora dole, tak tam väčšinou je také, že teraz ma čaká ešte dva rukavy, ešte celé to telo, kdežto tu sme na tom opačne. Tá konštrukcia je teda zrejmá, tak ako som povedala. Prvé pletieme rukav, druhý rukav, sveter, telo toho svetra. Potom celú tú masu tých očiek naberieme na ihlicu a postupne uberáme sedlo. A tento sveter, ktorý tu mám ja pred sebou v procese, tak je teraz taký, mohli by sme to nazvať, že teraz je doslova pripravený na to spojenie. Už mi chýba iba vlastne ten vypliesť vzor na tento posledný rukav. Toto je sveter Bressa od Mary Wollin a je rovnako z vlny British Breeds. Myslím, že je viac menej zrejme, že tá vlna je teraz moja obľúbená. Tým, že sa mi tak veľmi páčia tie vypletené svetre a že som sa naozaj potešila, že som našla vlnu, ktorá mi na to pletenie vyhovuje, tak veľa sa tomu teraz venujem. Tu sme v situácii, že máme vlastne, ako keby čas toho sedla začína už pod, vlastne ešte predtým, než sa to spojí do toho celku. Čiže to, čo ma teraz čaká, je, že oddelím na rukáve nejaký počet očiek, ktorý bude na prieramok. To isté sa stane aj na tom svetri, čiže to budú ako keby očka, ktoré nebudem pliesť, tie budú extra, buď na nejakom kábliku, alebo budú navlečené na kúsku inej vlny. A teraz vlastne ja budem pliesť, dajme tomu, že toto bude to miesto, kde si to oddelím, naberem celý zvyšný ten rukáv, pridám celý ten predný diel, pridám ten druhý rukáv, zase vynechám prieramok, naberiem celý ten zadný diel. To bude naozaj veľa očiek, bude taká veľká masa, ale našťastie nebude tam dlho, pretože vlastne, ako sme sa už rozprávali, to kruhové sedlo je vlastne tvorené tým, že postupne v tomto prípade nebudeme očka pridávať, ale ich budeme naopak uberať v tom vzore tak, aby nám to sedlo sa ako keby stiahlo až po tento najmenší priemer, ktorý bude okolo krku. Sú ľudia, ktorí sú takí tí tradiční, ktorí dodnes úplne prisahajú na to, že toto je najlepší spôsob konštrukcie svetra. Nevýhoda toho je, že vy si viete, lebo vy to viete urobiť, vy viete zobrať ten rukáv, natiahnuť si ho na ruku a pozrieť sa zhruba, že či vám je dobrý, alebo vám nie je dobrý, viete to nejakým spôsobom otestovať, rovnako si viete natiahnuť aj to telo na seba, ale vlastne to, ako vám to bude sedieť v tom sedle, to uvidíte, až keď to upletiete, čiže ako keby nemáte tú vôľu
a pre ktorú máme tak radi tie svetre pletené z hora dole, že si navlečiete to sedlo a postupne si to obliekate, keď pripletáte a pozeráte sa, že koľko ešte kde, čoho mám pridať alebo ubrať. To tu nie je dosť dobre možné, lebo ako keby to uvidíte, až keď to bude hotové. To ale tomu svetru neuberá, to tejto konštrukcii svetra nejako neuberá pre mňa na príťažlivosti, lebo v podstate upletiete nejaký jeden prvý, už vidíte, ako to funguje, viete zhruba odhadnúť, že už jeden máte hotový alebo máte nejaký svoj obľúbený sveter, priložíte si to tam. Akože mne to, že to neviem na seba obliec a odmerať celé, až tak veľmi neprekáža. Naopak, v tomto prípade, keď je ten základ svetra akože pletený iba hladko, je to podľa mňa veľmi dobrý spôsob, ako sa naučiť vypletanie. Určite vám to odporúčam, pokiaľ sa chcete pustiť do vypletaného svetra, ale máte obavu z toho, že by ste ho robili celý. A zároveň, keď sa na to pozriete ako na dizajnový element samotný, tak je to vlastne spôsob, ako všetku pozornosť upriamiť na to sedlo. A to sedlo nemusí byť vypletané iba týmto štýlom, nazvieme to takýmto štýlom, trebárs, ako má vypletané veci Marie Wollin. Ale napríklad existuje dizajnerka, ktorá sa volá Jennifer Steingass, pokiaľ pletiete a pohybujete sa na Ravelry, tak určite to meno poznáte, ktorá je vlastne známa svojimi vypletanými sedlami na svetroch. Ona má celé vlastne všetok ten dizajn postavený na tom, že ten základ tela je hladký a má iba veľmi zaujímavo vypletené sedlo, kde, keď si spomeniete, ja som ukazovala také sedlo, ktoré je vlastne vypletané kopkami zo Chopelvole a tie farebné prechody robia to, čím je to sedlo ešte viac zaujímavé. Čiže je to veľmi moderný dizajnový spôsob, ako vlastne mať na sebe naozaj krásny a zaujímavý sveter. A z môjho pohľadu, ono je v konečnom dôsledku jedno, či sa rozhodnete pre sveter z hora dole alebo z dola hore. Každý má svoje výhody, svoje nevýhody. Sú potom ľudia, ktorí pletú svetre iba takto, sú ľudia, ktorí pletú iba z hora nadol. To už záleží iba od vás. Každý má plusy, minusy, zvážte si, veď sme si to vlastne celé povedali. To, čo je z toho pre vás de facto dôležité, je, že vy sa viete naučiť vypletanie. Môžete mať iba toľko vzoru, koľko uznáte za vhodné. Ja som zvolila, napríklad v tomto prípade, to je to, čo som ma minula hovorila, som bola sama zo seba prekvapená, lebo pôvodne to moje budúce sedlo bolo v inej farebnosti, ale vypárala som ho celé. A potom naraz prišiel taký moment, že pár týždňov som to nedržala v ruke a náhle som sa na to pozrela a uvedomila som si, že vlastne iná farebnosť sa mi bude páčiť viac, čiže je to taký pokus omyl. A keby som sa rozhodla, keby napríklad som bola v situácii, že idem opačne, tak už by som mala pravdepodobne polovicu sedla, musela by som ju celú vypárať, kdežto tuto bolo také, že však to bol iba taký pásik, že nebolo to také zložité, čiže aj, možno aj to bude jedna z výhod. Každopádne, to, čo by som vám odporúčala, je, že vyskúšajte si jeden spôsob a vyskúšajte si potom aj druhý a uvidíte, čo vám vyhovuje lepšie. Na budúce sa budeme rozprávať o hybridnom type svetra, ktorý má sedlo upletené iným spôsobom a zvyšok tela upletené iným spôsobom. Je to rovnako zaujímavý spôsob pletenia a opäť má svoje výhody, svoje nevýhody. A znovu, všetko, kam smerujeme, je, aby sme si povedali všetko dôležité o tých jednotlivých typoch pletenia, aby vy ste si mohli vybrať to, čo si vyskúšate a to, čo by vám mohlo vyhovovať najviac. To je od nás všetko, prajeme vám krásne pletenie a vidíme sa na budúce.